čaute. Zdravíme vás z domu, kde práve nahrávame náš videoklip. Ahoj. Čau. Okay, takže chalani vás už pozdravili, tí ostatní bohužiaľ práve točia, takže my sme si vyhľadili chvíľku preto, aby sme spravili toto video. Čo vám chceme povedať? No, ako už opakujem, nahrávame svoj prvý videoklip, Day After Day. Táto skladba sa nachádza na našom EPčku, ktoré budeme krstiť kde? V Trnave, na 28. oktobra v Káčku alebo Art Klube. Neviem, ako to povedať, ale požili ste nejaké drogy, omamné látky alebo alkohol pri tomto natáčaní? Tak viete, ako hudobná branž, poznáme to všetci. Ja by som chcel stretnúť, komu na mne fakt záleží, ako kto sa odo mňa neodťahne, keď ho nikoho. Fakt. Takom budem môcť mať rád, poviem mu to, môžem mu to povedať aj veľakrát za deň a on neodíde spať. Peťo, nebudeme plakať, Peťo. Proste netoč to, prosím ťa, vypnúť. Peťo, nebud... Veľkí chlapci neplačú. Ale ja som veľký, ale tak aspoň si dlhý, no. Ja som malý muž. Chce si na sestra? Tak ste na skúško. Prečo ste na geografii? Vás to zaujíma, alebo to je geografia? Nie. To je mikrobiológia. Tak globus tu mám ako ukážku molekuly. Vierky je tak u 2 miliónov. Takisto kapelku From Our Hands z Bratislavy a kapelu Alone. Krstiť nás budú chlapci z Desmodu. The day.